Vážime si minúty, ktoré venujete sledovaniu diskusnej relácie medzi nami. Pre mnohých ľudí je fascinujúca história a dejiny a pri ich uchovávaní častokrát slúži aj múzeum. Rozprávať sa teda dnes budeme s riaditeľom Vlastivedného múzea v Lohovci, pánom Jozefom Urmínským. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Mám pravdu, že teda múzea by mohli plniť takú funkciu zachovávania histórie ako takej? No, mali by plniť a dúfam, že ju viaceré z nich aj plnia na území Slovenska. A nenadarmo sa im hovorí, že sú to vlastne pamäťové inštitúcie v odbornej terminológii. A to hlavne kvôli tomu, že v podstate nejakým spôsobom zhromažďujú to kultúrne dedičstvo, ktoré sa tu zachovalo, chránia ho, spravujú tie zbierky už potom neskôr a zároveň ich aj prezentujú ďalej. No, k tomu sa nabaluje samozrejme ruka v ruke, ide vedecko-výskumná činnosť. Takže ľudia, ktorí pracujú v múzeu, tak v podstate robia prácu, kde nejakým spôsobom zhodnocujú ďalej tie predmety, ktoré sa do múzeí dostanú, už len ako pozostatky nejakej minulej doby. Či je to práca historikov, archeológov, ale aj z hľadiska prírodných vied, lebo múzea majú rôzne zamerania. Môžu mať v podstate zamerania len čisto na dejiny umenia, môžu mať treba zameranie na geológiu, petrografiu, paleontológiu, takže antropológiu. Takže tých príbuzných odvetví je tam veľmi veľa. A toto všetko v podstate môžete nájsť aj v našom múzeu. Tak venujme sa teda konkrétne Vlastivednému múzeu a venujme sa aj tomu, akí pracovníci teda sú konkrétne v týchto odboroch, ktoré ste možno spomínali. No, Vlastivedné múzeum má 19 zamestnancov. Je tu taká zložka vlastne vedecko-výskumných pracovníkov a potom prevádzkových zamestnancov. Títo vedecko-výskumní pracovníci zabezpečujú v podstate ten zbierkový fond. Majú na starosti kuratelu tohto zbierkového fondu, starajú sa oň. Je to porozdeľované podľa jednotlivých tých odborov, ako som povedal, či už teda história, archeológia, prírodné vedy. Každý z nich je vlastne kustodom tej zbierky a potom, keď sa robí treba výstavná činnosť, tak vlastne pripravuje samotnú výstavu a ju prezentuje. Okrem toho sa k tomu viažu aj tie vedecko-výskumné úlohy, že chodí do terénu, zbiera, vyhľadáva rôzne spojitosti, súvislosti s tou kultúrou, potom chodí do rôznych ďalších oblastí tohto regiónu. My ako Vlastivedné múzeum, my máme zbernú oblasť, vlastne okres Lohovec, ale v rámci archeologických výskumov zasahujeme aj do iných krajov, keďže sme v podstate na rozhraní aj Nitrianskeho kraja, takže treba z hľadiska archeologických výskumov robíme výskumy priamo aj v Nitrianskom kraji. Toto je pre mňa trošku taká novinka a je to dosť zaujímavé. To som vôbec nevedela, že pracovníci chodia vlastne aj takto do terénu. Čiže oni, povedzme, konkrétne dostanú tip a idú za tými ľuďmi, ktorí by im mohli dať, povedzme, nejaké informácie alebo písomnosti alebo predmety a tak to potom dokumentujú alebo aj získavajú? Áno. Vždy na začiatku nového roka sa stanoví nejaký plán úloh, ktorý si ten vedecko-výskumný pracovník stanoví. Väčšinou sú to dve také hlavné nosné úlohy, ktoré si určí, že by chcel momentálne skúmať. To znamená, poviem príklad, botanik si určí nejakú lokalitu pri Tepličkách, nejaké lesné spoločenstva, ktoré bude skúmať, analyzovať, bude robiť inventarizáciu tých spoločenstiev, čo tam aktuálne rastie, čo sa tam nachádza. Popri tom však môže chodiť aj na také tie zbery rutinné, že jednoducho, keď je, dajme tomu, ten jarný aspekt, kedy najviac teda toho kvitne, tak si môže vyberať aj iné lokality. No a z hľadiska archeológie, tak keď som to už načal, tak v podstate toto je trošku inak postavené, lebo to je už dnes aj zárobková činnosť. Je to celkom zaujímavé pre múzea, keď si môžu zarobiť nejaké peniaze navyše ako príspevková organizácia. Takže je pre nás dobré, keď môžeme zobrať aj archeologický výskum niekde na Záhorí alebo v okolí Trnavy.
lebo tieto archeologické výskumy platí väčšinou investor tej stavby. Nám prinesú jednak poznatky o lokalite, nálezy, ktoré sú u nás uložené a v neposlednom rade aj ten finančný efekt. Stále sa dá ešte niečo bádať? Stále sa dá ísť ešte dozadu do tej histórie? No určite sa dá. My sme na škole mali takého učiteľa, ktorý tvrdil, a ja nemám dôvod mu neveriť, že z hľadiska archeológie je možno tak 5% všetkého preskúmaného na Zemi. 5%? Hej. To je minimálne percento. Tak. Napríklad, keď si zoberete len lokality okolo Hlohovca, je ich veľmi veľa, ktoré vôbec neboli nikdy skúmané. Vieme o nich, že sú. Je tam poľnohospodárska pôda, pasienky, lúky. Možno pri len ojedinele pri nejakom snímkovaní sa podarilo zaregistrovať, že niečo tam je. Väčšinou ich teda nejako neprezentujeme, aby sa nestali predmetom detektoristov, aby tam nechodili a nevyhľadávali. Takže môžem povedať, že v okolí Hlohovca evidujeme, teda v katastrálnom území priamo Hlohovca je minimálne 8 lokalít, veľkých lokalít, ktoré neboli doposiaľ skúmané a sú zachytené iba povrchovými zbermi. Ono je vlastne s týmito detektormi aj nejak postihovaní sú tí ľudia, ktorí chodia s detektormi, že poznám lokality, kde teda už asi je preskúmané všetko, napriek tomu tam tajne chodia. Takže stáva sa to asi aj tu. Že? My sa dostávame do priamej konfrontácie s takzvanými detektoristami. Stalo sa nám to aj pred niekoľkými rokmi na archeologické lokalite Gáň, čo je v podstate dedinka pri Galante, kde sa robil veľký priemyselný park. A my sme tam jeden deň v podstate skúmali pohrebisko, našli sme tam veľmi zaujímavé hroby zo staršej doby bronzovej a zo sťahovania národov. Niektoré z nich sme samozrejme v ten deň nestihli ešte vybrať, takže sme ich si nechali na ďalšie doskúmanie, že ďalší deň prídeme, no a predbehli nás v noci detektoristi, vybrali to a nechali tam už len rozhádzané kosti. No a vlastne povinnosťou tých ľudí, ktorí niečo aj nájdú, tak je odovzdať kam, komu, aký je postup? No samozrejme už len samotná činnosť detektoristov je nelegálna, takže keď odbočíme od toho a niekto nájde trebárs pri kopaní nejakej záhrady alebo že sadí stromy a pri vykope tej jamy niečo nájde, tak samozrejme mal by to ohlásiť na krajský pamiatkový úrad alebo teda na obecný alebo mestský úrad, kde sa to našlo. No a oni už potom, je tam už presný legislatívny postup, ako sa s tým nakladá. Veľakrát sa stáva ale, že treba prinesú to priamo do muzea s tým, že to chcú darovať alebo že to chcú teda odpredať. Samozrejme, dnes je doba taká, že keď aj nájdete, napríklad veľa ľudí našlo aj v okolí váhu predmety, lebo váh ukrýva množstvo archeologických nálezov, ktoré sa tam v priebehu staročí utopili, tak vtedy majú nárok na nálezné do výšky 100% až hodnoty toho nálezu. Ten nález sa podrobí v podstate súdnoználeckému posudku, kedy sa vyčíslí jeho hodnota a tá potom by mala byť vyplatená nálezcovi. Toto by sa malo realizovať vlastne cez pamiatkový úrad v Bratislave. No tak vidíte, to sú také zaujímavosti, ktoré asi bežný človek vôbec nevie. No ale vráťme sa teda k činnosti múzea. Je zaujímavá už len budova, v ktorej sídlite. Poďme trošku teda do histórie aj tejto budovy. Kde sa nachádzate? No, múzeum sa nachádza v budove františkanského kláštora. Do roku 1950 tam v podstate fungovala rehola františkánov. Potom boli násilne odtiaľ odvlečení. Chvíľku to bolo ako taká v podstate také internátne stredisko, alebo lepšie povedané, boli tam internovaní niektorí kňazi, ktorí čakali na konečný rozsudok v Leopoldove. No a medzi tým tam sídlila aj vojenská správa, bola tam škôlka, bola tam kuchyňa a v roku 1959, 15. januára to presne bolo, bolo založené okresné vlastivedné múzeum. Založil ho okresný národný výbor v Hlohovci, lebo v tom čase bol Hlohovec ešte okresným mestom. No a odtedy v podstate
Hlohovecké múzeum bolo okresným múzeom. Hoci legislatívne, teda územne, okres zanikol, tak v podstate ten štatút okresného múzea mu zostal s tým, že Trnavské múzeum bolo krajským múzeom. No a vystriedali sa v podstate v priebehu toho obdobia od roku 1959 dodnes 7 riaditeľov. Bol tam pán Ondrej Kelemen, ten bol chvíľku správcom celého múzea. Potom tam nastúpil Mikuláš Valenčík, toho považujeme za takého prvého legitímneho riaditeľa, ktorý zanechal veľmi hlbokú výraznú stopu. Venoval sa prírodným vedám, entomológii, vo veľkej miere založil v podstate entomologickú zbierku. Jemu vďačíme naozaj za rozvoj prírodných vied v samotnom múzeu. Potom takisto bol nasmerovaný na prírodné vedy aj Otto Oettinger, to bol ten ďalší z tých riaditeľov, a aj Luboslav Jurga. No a po ňom prichádza už Ivan Pastorek, ktorý bol služobne veľmi dlho na svojom poste až v podstate do roku 2005. Do odchodu do dôchodku. Ten vykonával aj mnohé archeologické výskumy v Hlohovci, aj publikačne bol zdatný, zanechal tu viacero publikácií o Hlohovci, článkov odborných. Naozaj on, čo sa týka o histórie Hlohovca, tak on ju posunul naozaj dosť ďaleko. No a potom bolo veľmi krátke obdobie medzi tým, než som prišiel na tento post v roku 2005, kedy ho viedol dočasne môj kolega Peter Novosedlík. Čiže asi hodne záleží na tom, že kto teda má aké zameranie a kam trošku potiahne aj múzeum. Vy ste archeológ, takže vy máte k tomu blízko, takže možno čo by ste si želali, aby múzeum malo pod palcom z tohto hľadiska archeologického? Z hľadiska archeológie, no, my by sme veľmi radi, teda to bol taký môj sen, vždy kopať na Hlohoveckom zámku a nejakým spôsobom ozrejmiť, ako ten hrad pôvodne vyzeral, než došlo k jeho prestavbe na kaštieľ, tak ako ho poznáme dnes. To sa napokon aj podarilo. V podstate od roku 2009 sme tam tak systematickejšie postupne robili výskumy. V minulom roku, vďaka tomu, že sa tam robila okolo celého múzea nová kanalizácia a privádzala sa aj voda, tak sa nám podarilo zachytiť viaceré zaujímavé fortifikačné prvky toho starého stredovekého hradu. Takže potvrdili sa nám niektoré v podstate indície, ktoré sme mali z georadarových výskumov, ktoré sme tam predtým realizovali. Takže týmto bol v podstate splnená určitá úloha a ja verím, že tak ako to je v prípade Hlohoveckého zámku teraz nasmerované, že by to mala byť v podstate ustanovizeň, kde budú môcť ľudia si prísť pozrieť rôzne kultúrne pamiatky, tak budeme tam môcť v podstate zriadiť v tej časti jednej zámku aj expozíciu, nielen teda k dejinám samotného hradu a kaštieľa, ale aj k tomu, ako sa vlastne bývalo v tom čase konca 19. začiatku 20. storočia na Hlohoveckom zámku. Takže to sú naše také ambície. Samozrejme, my potrebujeme mať aj k tomu adekvátne priestory na uloženie zbierkového fondu. A hoci to sú, nie sú to moc také populárne témy, tak my budeme musieť v najbližšej dobe, a už to aj riešime, vyriešiť otázku hlavného centrálneho depozitu, ktorý momentálne máme v jazdiarni. To je veľký objekt z konca v podstate 18. storočia, ktorý bol postavený v susedstve Empírového divadla. Lepšie povedané, Empírové divadlo bolo potom v susedstve postavené pri tejto jazdiarni. No a tá budova samozrejme je veľmi stará, je dosť v takom dezolátnom stave a nie je teda ani vhodná na uloženie zbierok muzeálnych. Takže sa nám podarilo s Trnavským samosprávnym krajom získať finančné prostriedky na tento rok na výstavbu nového depozitu v ulici Františka Lipku. Ono treba mať asi nejaké klimatické podmienky na uchovávanie predmetov, listín a podobne. Vieme, že sa napríklad stalo vo vojenskom archíve, že tam boli nejaké nevhodné podmienky, vlhké a podobne, a tým pádom museli sťahovať množstvo tých písomností preč. Tu na ako teda plánujete?
Presne tak, ako ste povedali, tá budova toho kláštora, kde máme časť zbierok, je takisto nevyhovujúca. Máme tam niektoré depozity, také menšie, a musíme tam mať stále odvlhčovač, lebo tam je v podstate až 90% na vlhkosť vzduchu, čo je veľmi vysoká vlhkosť. No takže my potrebujeme to dostať v podstate aspoň na tých 60%. Je v podstate zbierkovým predmetom neprekáža všeobecne chlad. Čo im prekáža je slnečné žiarenie, preto sú v podstate tieto miestnosti aj zatemnené. Mala by tam prebiehať nejaká cirkulácia vzduchu a samozrejme vysoká vlhkosť by tam nemala byť. Ale zase ani nízka vlhkosť vzduchu nie je dobrá, najmä pre papiere alebo pre dokumenty, ktoré boli z papiera, ako pre staré knihy. Takže treba tam voliť optimum, sú tam vlhkomery, teda skúmame to, nejakým spôsobom to stále monitorujeme. No ale žiaľ, ťažko, pokiaľ nemáte nejaké adekvátne vybavenie technické, tak jedine, čo môžete urobiť, je naozaj tie predmety nejakým spôsobom ich uložiť dočasne na také miesto, kde by nepodliehali nejakému rozkladu, rozpadu. A každý z tých predmetov má iné v podstate nároky na to, ako má byť uložené. Ľudový odev má, dajme tomu, a textil, aby nezaplesnil, má úplne iné nároky uloženia ako ďalšie zbierkové predmety. My napríklad robíme každý rok pred Veľkou nocou, vtedy sa múzeum zatvára na 4 až 5 dní, vydymovanie a vyplynovanie, kedy sa nám podarí v podstate vyhnať všetkých tých škodcov, zabiť všetkých škodcov, ktoré sa v múzeu za ten rok mohli nejakým spôsobom udomácniť. Aj duchov asi, ktorí tam chodia. To je samostatná téma duchovia. Ja som zatiaľ žiadneho nevidel, hoci neviem, či to patrí do tejto relácie, ale duchovia myslím, že patria k starým budovám. A myslím si, že ľudí by to až tak nefascinovalo, ak by sme im hovorili, tu nič nie je, tu nič nebolo. Preto to hovoríme, môžeme si to tu dovoliť, pretože sa bavíme o tej histórii a teda toto patrí k takým tým ľudovým povedačkám, keď naozaj ľudia mali z týchto strašidiel na zámkoch a podobne historických budovách k ním taký rešpekt alebo obdiv. No ale venujme sa aj priestorom ako takým. Sú nejaké zaujímavé miestnosti, ktoré by mal návštevník vidieť v múzeu? My máme 8 stálych expozícií. Máme expozíciu ľudového odevu, máme expozíciu archeológie, máme expozíciu historického nábytku, expozíciu Františkánov na Slovensku. Tá je zaujímavá v tom, že je to jediná expozícia tohto zamerania na území Slovenska. Potom je prírodovedná expozícia, no ale samozrejme asi najviac medzi ľuďmi rezonuje a je obľúbená práve tá obrazáreň alebo nábytok, ktoré pochádzajú z Lohoveckého zámku. Tieto veci by sa v podstate aspoň čiastočne mali aj potom dostať do jednotlivých zrekonštruovaných zámockých miestností. Takže toto môže návštevník vidieť celoročne, lebo hovoríme teda aj o depozite. Niektoré predmety sa treba z toho depozitu dostávajú na nejakú výstavu a potom sa zase odložia a obmieňajú sa tematicky možno? Áno. Expozície sa obmieňajú len sporadicky, väčšinou sa doplňajú iba, lebo v podstate na reinštaláciu expozície potrebujete mať trošku väčšie také ambície, zameranie, že kam chcete tú expozíciu inam smerovať, lebo oni sú tie expozičné priestory nasmerované viac menej pre školy a majú edukatívne zameranie. To znamená, že aby tým hlavne žiakom, študentom vedeli nejakou prístupnou putovou formou ozrejmiť, vysvetliť prírodné pomery, vývoj osídlenia na našom území od obdobia praveku po súčasnosť a tak. Takže toto sú tie hlavné ciele. Ale potom sú samozrejme krátkodobé výstavy. Tých múzeum ročne robí okolo 13-14, podľa toho, ako sa nám podarí niektoré výstavné priestory zabezpečiť. Väčšinou sa u nás tak osvedčilo, že ten jeden mesiac je taký optimálny, aby tá výstava trvala v múzeu. Takže je to tak, že je to tých 13-14 výstav a tam sa väčšinou objavujú predmety priamo z tých depozitov. Napríklad tento rok budeme mať niekoľko ešte takých zaujímavých výstav. Minulý rok bolo napríklad výročie známej bitky pri Stalingrade.
v 75. výročie to bolo a my sme prijali ponuku veľvyslanectva Ruskej federácie na výstavu od Stalingradu po Bratislavu. Veľmi radi odprezentujeme, budú tam v podstate aj priamo predmety zo zbierok nášho múzea z obdobia druhej svetovej vojny. Potom nasleduje ďalšia taká zaujímavá výstava obraz Slovenska v dejinách Československa. To sú tie známe osmičkové roky, ktoré nás teraz v podstate nejakým spôsobom znova sa premietli aj do dnešného, do tohto roku. To znamená rok 1918, 1938, 48, 68, 88. Takže tieto by sme nejako aj vo vzťahu k samotnému Hlohovcu, ako sa to všetko tá situácia alebo v podstate tá klíma celospoločenská vyvíjala v tom období. No a potom budeme mať výročie ukončenia prvej svetovej vojny a tam takisto budeme mať samostatnú výstavu. Podarilo sa nám získať veľmi zaujímavé listy vojaka, ktorý písal svojej manželke a svojej rodine priamo z frontu. Vyvrcholilo to tým, že samozrejme ten vojak zahynul na tom fronte, ale veľmi cenné v podstate tá pozostalosť, ktorá po ňom zostala, bola napríklad modliaca knižka, modlitebná knižka, ktorá bola prestrelená šrapnelom, ktorý ho zabil. A jeho brat v podstate tohto vojaka ju doniesol tej manželke a tým deťom potom domov a tí ju do dnešného dňa uchovávajú. Takže takéto veci budú môcť ľudia vidieť priamo autenticky na týchto výstavách. No zaujímavé, potom ku koncu roku bude veľká výstava organizovaného rybárstva, 90 rokov organizovaného rybárstva v Hlohovci, ktorú robíme v podstate so Slovenským rybárskym zväzom. A potom končíme tento rok zaujímavou výstavou k výročiu folklórnej skupiny Šulekovo. To som sa chcela pýtať, že kto povedzme vyberá tieto výstavy, lebo teda hovoríme o stálych expozíciách, ale hovoríme o výstavných. Takže niekto sa vám ponúkne, že má nejaký zbierkový fond, alebo že sa chce predstaviť, alebo vy si za tým idete, ako to postupuje? My spoločne v múzeu sedíme nad tým, že aby niektoré výstavy boli aj z našho zbierkového fondu. To sú také tie nosné, že tie si dáme ako prioritne, aby boli. A mimo to, presne ako ste povedali, v priebehu roku sa ponúkne niekto, príde, väčšinou sú to výtvarníci, ktorí povedia, chcel by som mať výstavu, mám niečo nové namalované, rád by som o to odprezentoval. My sa na to pozrieme, posúdime, zhodnotíme, že či tá výstava nejakým spôsobom zapadá do toho nášho rámca, či sme niečo podobné už nemali, aby sa nám to zase stále neopakovalo, to isté. No a zaradíme ho v podstate do toho výstavného programu s tým, že u nás sa tie výstavy dopredu nejakým spôsobom programujú už v septembri na ten nasledujúci rok. Čiže v podstate preberáte aj takú funkciu nejakej galérie, kde sa môžu odprezentovať umelci, či už sochári, výtvarníci a áno, podobne, že? Chýba tu také klasické galerijné zariadenie, ako dajme tomu galéria je v Trnave, tak toto tu nemáme. Nemáme tu dokonca ani takú nejakú kaviareň väčšiu, kde by sa mohli takéto výtvarné diela odprezentovať. Sú to naozaj len také menšie priestory, takže suplujeme v tomto prípade aj takúto činnosť galérie. No ale chýba nám v podstate k tomu tá adekvátna výstavná sieň, ktorá je momentálne v rekonštrukcii a ktorú by sme veľmi radi už budúci rok, keď bude 60. výročie Vlastivedného múzea v Hlohovci, ako zrekonštruovanú predstavili Hlohovčanom a samozrejme vzniknú tam nové výstavné priestory a umožniť im, aby tam mohli v podstate aj vystavovať svoje výtvarné diela. Takže budúci rok, 60. výročie. Určite plánujete aj nejaké akcie, či už spomínali ste pre školy, alebo podobné nejaké udalosti, aktuality? No, našou prioritou k tomu smerujem, k tomu budúcemu roku, je v tomto roku postaviť ten centrálny depozit, dostávať tú výstavnú sieň, o ktorej som hovoril, aby sme ju mohli teda ponúknuť na vystavovanie. A nejakým spôsobom na zámku otvoriť už novú expozíciu, ako sa bývalo na Hlohoveckom zámku. To sú tie veci, ktoré nás čakajú ešte tento rok.
No a do toho budúceho roku by sme radi urobili prierezovú výstavu, kde je nám múzea. Tu sme robili aj pred necelými 10 rokmi, keď sme oslavovali polstoročie múzea. Takže budú tam v podstate to najcennejšie a najzaujímavejšie, čo v našich zbierkach máme a čo si budú môcť v podstate návštevníci pozrieť. Vy ste spomínali napríklad, že výročie ukončenia vojny a podobné tematické veci. Vy, povedzme, vychádzate z nejakého historického kalendára, pozriete si, čo sa blíži a potom spolupracujete aj s inými inštitúciami, povedzme s inými múzeami, ktoré by vám mohli poskytnúť nejaké materiály pre inštalovanie vašich výstav? Samozrejme, múzea tuto, čo sú v okruhu Hlohovca, tak všetci spolupracujeme navzájom. Napríklad my, keď máme nejakú zaujímavú výstavu, tak ju ponúkame ďalej. Napríklad Tribecké múzeum v Topolčanoch prijalo prednedávnom výstavu za motýlmi Hlohovecka, ktorú robil môj kolega Branislav Varga. A zase na oplátku, my sme zase prevzali zaujímavú výstavu paleontologickú zo zbierok Západoslovenského múzea v Trnave, Bolo u nás more, ktorú robil tam kolega Miroslav Hornáček. Takže funguje to stále tak, že berieme si zbierkové predmety, požičiavame si ich na výstavy, alebo celé výstavy si potom požičiavame navzájom. Teraz máte takú zaujímavú akciu, že je prehliadka veže kostola. Keby ste k tomu niečo mohli bližšie povedať? No, táto výhliadková veža, to je trošku tak obširná téma, ktorá súvisí s tým, že múzea všeobecne od istého roku alebo obdobia začali strácať návštevníkov. To je dlhodobý trend, ktorý sa viaže k mnohým múzeám na území Slovenska. Naša návštevnosť ročná predstavovala okolo 24 000 návštevníkov. 70% z toho boli väčšinou žiaci a študenti. A ten zvyšok to boli v podstate dospelí dôchodcovia a ZTP alebo zahraniční návštevníci. No ale všimli sme si, že jednak uzatvorením výstavnej siene, ale aj z hľadiska toho, že mnohé nákupné centra začali ponúkať niečo obdobné, že tam máte rôzne výstavné priestory, tak nám poklesla návštevnosť na nejakých 20 000 návštevníkov, dokonca aj pod 20 000 návštevníkov, tak sme sa rozhodli, že bolo by dobré získať a zatraktívniť trošku pre návštevníkov múzea nejaké iné priestory. Vyhliadli sme si práve túto vežu farského kostola svätého Michala Archaniela na námestí, s tým, že by bolo snáď dobre tam spraviť vyhliadku. Takú, ako majú v Trnave. Že si môžete pozrieť z výšky, tuto, v tomto prípade 27 metrov, ako vyzeralo historické jadro mesta. A vlastne z tej výšky budeme môcť aj ľuďom hovoriť o tom, ako sa ten Hlohovec sídelne rozvíjal. To sa nám napokon aj podarilo, takže sme ju sprevádzkovali. Ročná návštevnosť do 3 000 návštevníkov nás presvedčila o tom, že je o takúto atrakciu v centre mesta záujem a nám to veľmi pomáha práve pri tom výpočte tej návštevnosti, lebo ten, kto si kúpi lístok na vyhliadkovú vežu, má automaticky zadarmo vstup, jednorazový vstup do expozícií vlastivedného múzea, ktoré máme vo františkánskom kláštore. Minulý rok sme niečo podobné ešte rozšírili aj o židovský cintorín v Hlohovci. Je to národná kultúrna pamiatka, uzavretá pre verejnosť. Ľudia sa sem dlhé roky nevedeli dostať. Bolo to v podstate viac menej iba pre tých, ktorí tam mali niekoho pochovaného. Takže správca cintorína im vždycky otvoril. Ale objekt bol schatralý, bol zarastený a podarilo sa nám s Ústredným zväzom židovských náboženských obcí dohodnúť, že si ho zoberieme na 15 rokov do prenajmu a my ho sprístupníme verejnosti. Tak sme začali robiť do tohto priestoru rôzne komentované prehliadky pre žiakov, študentov, laickú verejnosť. A znova sa nám zvýšila návštevnosť aj do múzea, do hlavnej budovy, aj do týchto priestorov. Ja si myslím, že toto je taký ten optimálny príklad toho, ako by to v mestách malo fungovať, že tieto pamäťové inštitúcie priamo vstupujú aj do areálov, kde tí ľudia môžu nejakým spôsobom sa ísť pozrieť, môžu sa nadýchať trošku tej histórie. My im ju sprostredkujeme takou pútavou formou, ako aj pred dvoma týždňami, keď sme robili Deň zámockých pivníc.
že sme zobrali ľudí do priestorov podzemia v areáli Hlohoveckého zámku. A vy máte vlastne na to fundovaných pracovníkov, ktorí vedia sprevádzať ľudí akoukoľvek tematikou, čo sa týka histórie. Áno. V podstate my máme taký kolektív pracovníkov, ktorí my si veľmi pomáhame navzájom, inšpirujeme sa v mnohom aj článkami, publikovaním. Za všetkých môžem spomenúť teda Braňo Varga, to je náš entomolog, zoológ, Mirka Malovcová, to je botanička, Peter Novosedlík je historik, ja teda aj história, aj archeológia. Potom Marian Kamenčík, to je v podstate taká už dnes súčasť vlastivedného múzea. Nielen to, že vedie knižnicu, ale naozaj sa stará, alebo tiež je veľkým propagátorom histórie, hlavne tej literárnej histórie na území Hlohovca. Ja som za všetkých týchto ľudí, ktorí robia v múzeu, veľmi vďačný. A ja si ich tak strážim, ako keby to boli tí zbierkové predmety v tom múzeu. To je výborné, to je fajn, že ste spomenuli aj kolegov, pretože ono vždy je to kolektívna práca, nie je to len o jednom človeku. V posledných rokoch bolo spopularizované Noc kostolov a vy máte zase taký jeden deň, že býva, neviem, či noc, alebo deň, alebo proste múzeí a galérií. Určite sa zapájate aj vy do tohto dňa. Kedy to býva a čo pripravujete? Býva to v polovici mája. My už aj minulý rok sme pripravili to, že sme mali komentovanú prehliadku priamo na výhľadkovej veži, s tým, že vo večerných hodinách tam mohli návštevníci si prejsť a zdarma si prezrieť v podstate aj večerný Hlohovec a vypočuť si komentovanú prehliadku o tom, ako sa vyvíjali ulice samotného mesta. Tak, ako ste povedali, to súvisí s Medzinárodným dňom múzeí, ktorý sa viaže k tomuto dátumu, len sa to teda pretransformovalo do tej podoby, že sa robí to ako vlastne Noc múzeí a galérií. Tomu predchádzala tá Noc kostolov, ktoré sme sa dokonca aj my zúčastňovali kedysi za múzeum, pretože sme robili prednášky v týchto kostoloch a sídlíme dokonca aj v budove, ktorá patrí rehole menších bratov Františkánov. Takže sme tak v takej symbióze, že spolupracujeme aj navzájom. Ale tento rok bude znovu otvorená vyhliadková veža a uvažujeme nad koncertom, ktorý bude v refektári. Refektár sme ešte nespomenuli, to je asi veľmi zaujímavá časť múzea. No, to je naša pícha. Tá časť budovy bola postavená v roku 1648, má nádhernú štukovú výzdobu a preto si ju zrejme aj mesto vyhliadlo ako obradnú sieň mesta aj na rôzne také spoločenské podujatia. U nás to zároveň funguje ako klasický výstavný expozičný priestor, robievame tam aj vernisáže. Ako som povedal, bývajú tam civilné sobáše, uvítania do života, rôzne takéto podujatia. Ten priestor je naozaj veľmi honosný, je veľmi pekný a z hľadiska toho, tej rehole, tých františkánov, toho vnímania v celom kláštore aj s kostolom, keď to berieme, tak iba dve miesta u františkánov mohli byť takto ozdobené. Inak všetky boli veľmi striedmo zariadené. A jedným z nich je kostol, a druhý z nich je vlastne kláštorná jedáleň. A refektár je v podstate bývalá kláštorná jedáleň. Takže kto by sa chcel pozrieť do takýchto honosných priestorov, má možnosť. Možno záverečná otázka alebo priestor na to, aby ste pozvali návštevníkov, čo zaujímavé môžu teraz momentálne vidieť, prípadne na čo sa môžu tešiť. A môžete spomenúť aj nejaké otváracie hodiny alebo kde nájdu vlastne ľudia informácie o tom, ako sa môžu do múzea dostať a kedy. Áno, no vlastivedné múzeum je otvorené od útorka do nedele. Pondelok máme vlastne zatvorené, tak ako väčšina múzeí na území Slovenska. V pracovných dňoch je múzeum otvorené od 8. do 16. hodiny a v sobotu a v nedelu od 13. do 18. hodiny. Teraz aktuálne prebieha výstava Bolo u nás more, tú, ktorú som už spomenul, že ide o paleontologickú zbierku z kamenelín zo Západoslovenského múzea v Trnave. Tá je veľmi zaujímavá. Potom tam prebieha fotografická výstava manželov Chrenkovcov.
Tu potom vystrieda veľmi zaujímavá výstava zbierky jedného Slováka žijúceho v Amerike, ktorý daroval minulý rok do Vlastivedného múzea v Lohovci obrovskú zbierku predmetov, ktoré ako honorárny konzul získal. Je to Thomas Klimek Ward a budeme prezentovať jeho zbierku obrazov, umenia, valašiek, kraslíc, všetkého takých zaujímavých vecí, ktoré on sám, ktoré získal do svojich zbierok. No a potom, čo som nespomenul, okrem tých vojnových tém, tak je ešte Frašťacký trň. V oktobri je to bienále kresleného humoru, ktoré si určite Hlavčania nenechajú ujsť, pretože to je veľmi zaujímavé podujatie s medzinárodnou účasťou, ktoré organizujeme spoločne s občianským združením Ex Libris ad Personam Hlohovec. To sú také najbližšie podujatia, na ktoré by som chcel návštevníkov pozvať. Samozrejme, bude otvorená vyhliadková veža a dúfam, že sa nám podarí sa stretnúť v oktobri alebo v novembri aj v novootvorených výstavných priestoroch Hlohoveckého zámku. Tak myslím si, že to bola pekná bodka za našou polhodinkou, ktorú ste venovali nielen teda tu na štúdiu, ale pre všetkých divákov, ktorí nás sledujú. Takže rozprávali sme sa s riaditeľom Vlastivedného múzea v Lovci, s pánom Jozefom Urmínským. Ďakujeme pekne. Ďakujem za pozvanie. No a vám, milí diváci, ďakujeme tiež za váš čas, ktorý ste strávili v Hlohovskej televízii. Na budúce opäť nejaký zaujímavý hostia v relácii Medzi nami. Dovidenia.